motor vzadu a chladiče to má vpredu, je tam obrovská vodná cesta vlastne k tým chladičom a ten objem vody je naozaj fascinujúci, lebo tak bežné auto možno má okolo 12-15 litrov chladiacej kvapaliny, tie také klasické, čo majú motor vpredu, no takáto 911 má 32 litrov objemu chladiacej kvapaliny, čo je akože fakt neuveriteľné množstvo oproti tomu, že aké je to auto vlastne malé a krátke. Tu je doporučený interval 30 000, hej, na výmenu chladiacej kvapaliny kompletne celého množstva. Zákazníkom, ktorí nevedia, že či ten servis bol spravený alebo nie, to samozrejme doporučujeme. Musí sa to robiť špeciálnou metódou, používame na to vákuové plnenie, lebo klasickou metódou sa proste toto naplniť nedá. To by ste nikdy v živote neovzdušnili, takže vlastne pripojí sa taký špeciálny prípravok, takáto sranda sa pripojí a urobí sa tam vákuum a z hadice potom sa odčerpáva tá chladiaca kvapalina do systému a krásne úplne všetky zákutia vyplní naraz. Takže toto je určite dôležitá vec, ktorú musíme mať na servis 911. Nové verzie to majú už trošku vyriešené inak, lebo napríklad na 991 sa takisto musí urobiť vákuové plnenie, ale tam sa plus už spúšťa aj cez diagnostiku priamo vodné čerpadielko elektrické, lebo tam ten systém je už urobený tak, že vlastne cez to vodné čerpadlo sa nedá presať tá kvapalina a tým pádom to musíte spustiť. Takže bez kvalitnej diagnostiky, ktorú samozrejme máme, hej, tak sa to urobiť nedá.